Vašiangové obdobie sa aj v Hlohovci skončilo tradičným pochovávaním basy. Starý ľudový zvyk našich predkov sa aj tento rok snažili zachovať členovia Mestskej organizácie jednoty dôchodcov na Slovensku. Koncom februára sa sala Viechy Jaščer zmenila na dejisko Fašiangového sprievodu, a to symbolického pochovávania basy, pri ktorom sa paroduje pohreb hudobného nástroja. Nechýbali humorné scénky a vtipné stvárnenie roli hercov. Dnešný senior klub je zameraný na zachovávanie tradícií spojené s Fašiangom. A toto sa snažíme i počas celého roku, ako je Veľká noc, Vianočné sviatky a tak podobne. Naša organizácia má zhruba 230 členov, tí členovia nám stále pribúdajú a patríme medzi najväčšie spoločenské organizácie v meste Hlohovec. Sme radi, že nám poskytol pán majiteľ túto sálu na zorganizovanie tohoto krásneho podujatia. Fašianky sú prechodom medzi zimou a jarou. Sprevádzali ich početné zábavy, hodovanie a uvoľnenie spoločenských konvencií. Na tých dedinách to robili tak, že oni volali to všeliak, aj masopus napríklad. Práve preto, že cez tie fašiangy bolo obdobie zabíjačiek. To sa využívalo obdobie zábav, svadby, takže jednoducho bolo sa z čoho pohostiť. Robili tie sprievody po dedine, v maskách oblečení. Tam sa mohol obliecť hocikto za hoci, čo bol schovaný, takže si mohli dovoliť aj ženy to, čo by si v živote ženy nemohli dovoliť. Takže obliekli sa za chlapov, chlapi zasa za ženy. Dolores interni, bude si dávať pekle za dvermi. Dolores, Dolores, naučata pekle more. Ľudové zvyky sa tradovali rôzne, každý región mal svoje špecifika a texty si vytvárali herci sami. Často boli popredkávané humornými príbehmi a vlastnosťami obyvateľov dediny. V podstate toto je asi z tohto regiónu také pochovávanie basy, že ten farár, ten kostolník, doktor a tak. Napríklad tu na západnom Slovensku dievčatá a chlapci vyskakovali, aby bolo vysoké konope, aby bol vysoký lán, alebo ich chlapci vyhadzovali. Inde napríklad zasa prihazovali dievčaťu klátik na nohu alebo na krk, a to bol klátikový tanec. Na východe Slovenska tam zasa podliezali, bola na tyči, bol pohár, a ten najšikovnejší musel podliezť tak, aby ten pohár nezhodil. Bola pritom zábava. Počas sprievodov veselých účinkujúcich gazdinky i odmeňovali rôznymi dobrotami. Samozrejme nemohla chýbať muzika či pálenka. Obdobie fašiangov trvalo od troch kráľov až do Popolcovej stredy, kedy sa symbolickým pochovaním basy ukončili i všetky zábavy a začal sa 40-dňový pôst. Ten by sa mal dodržať až do veľkonočných sviatkov. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.